Ahojte, som tu u ďalšieho vysielania. Prepáčte, ale teraz pôjdeme do takej kampane. Dobre. Ináč po tomto videu sa mi nestačte spýtať akože či chcete ďalšie pokračovanie alebo tak ďalej.
Надо зачистить. No, že toto sú veľmi realistické bitky. Všetko ide podľa histórii, len táto hra je skôr udaná z Napoleona, ale to sú rôzne mody. Tak natáčam mod z prvej svetovej vojny. Viete, to na nevadí, keď mi zabijú tohoto, kto je označený takto. Takže to ešte nezom, pretože to nefelniem, keď mi ukradnú to doko. Ale za to sú to veľmi dobré generálové.
Toto se uložím a budeme muset